Dobre, takže čaute ľudia, zdraví vás opäť Mr. Citron. A opäť Max Weber. Takže čaute pri znovu prvej sérii, ale už druhej epizóde Let's Playu v Minecrafte. A tak je... Môžeme pokračovať. Ale novinka, čo sa tu stala, máme rachejtle. Jej. Takže tieto rachejtle budú odpalené presne, nie teraz, ale presne... Za pár minút. Jasné, keď bude končiť Let's Play, tak ho odpálime na počas nového roka. Jasné. Takže ja si ich zatiaľ odložím a tento diel by som asi chcel, no áno, mimo kamery som si len tak kopkal, akože len fakt v chvíľku a trošku objavil som len irony a to tu len takto, akože, tak som Povede ja, no. Juj, uhlie asi nemáš, čo? Nie, ale idem kopať s dreveným kropáčom, tak. To je moja... No a aby som mal kobol, aby som si vyrobil len to a to také veci. Ja idem zasadiť ten sugar canes. OK. Ale potom sprav tú resku, ne? Áno, správne, keď mám, a že nemusím si dať selhant a hotovo. Ja aj tu, nie selhant, tu ten, keď, ja aj tu na našom serveri to máme tak, že vlastne vy napíšete toto, sel, medzera hunt, či spolu? S medzerou. Napíšete toto, sel hunt, a to, čo máte v ruke, alebo v inventári, tú vec, Tak vám to predá. Držíte v ruke, vám to predá za peniaze a za to si môžete niečo kúpiť v shope. Takže ja si myslím, že to je celkom dobré, sme to vyriešili. Keď nám teda nešli tie joby poriadne, no tak aspoň takto sme to nejak vyriešili. No, však to aj stačí. No, nie je to úplne dobré, ale postačí. Postačí, je to, podľa mňa to je v pohode. Počkaj, veď ja si môžem vlastne uvariť aj s drevom. No, však to som práve šiel aj robiť. No, ja už som si to spravil. Takže ja idem asi kopať a ja si potom urobím ten ironový krompáč. Počkaj, ľudia, teraz ale nemám žiadne fakle, takže... No tak ja už ich idem... Choď nakopať drevo a spraviť... No veď ja ich robím skoro. To charku. Tieto zvuky v Minecrafte sa mi fakt ľúbia. Jak kopeme ten kamen, no tak to sa... Alebo všetko, čo... No, okrem hliny sa mi to ľúbi. Tak to má v taký zaujímavý zvuk, len hlina má taký. No, alebo že ako sa kopú dia. To je zvuk. Tink, tink. Napríklad. A počkaj, ja by som teraz mal si urobiť... OK, máme. Paličky. Idem ich vyrobiť. Paličky. A ja si spravím, počkaj, čo som... Aha. Si spravím motiku. A spravím raz, dva. Urobím dvoje dvere, aby nás tu niekto... A už aj... Žiadny zombík neklopal na dvere. A už aj o nás búchajú, super. Myslím v realite, takže... Za chvíľku bude aj na Minecrafte oslava. Á, za chvíľku. A počkaj, ja toto Ježiš. Ja spinkam. Ty nemáš furt tú blbú posteľ? No, asi nie, keď ju nemám. Ja si to zasadím tu na, alebo si to zasadím vonku? Jak chceš. No, idem von. OK, mám 3 uhlie. Mám 3 uhlie. Áno, 3 uhlie. Julia. Zišli by sme fakle. To áno. Ale Niko, asi by bolo nespravodlivé, kebyže tu nachodíme do shopu, takže ja neviem, že či nám bude až tak moc slúžiť to selhant. Dávaj si troška pozor. Čo? Nič. Dobre. Zase Niko. Jaj. Až nevadí. Všetci viete moje meno. Od prvej časti. Jasné.
Trubo prestal hrať. Tako nehovoríme. Sme tichučko. Sorry hráči, teda Hráči. Diváci. Ježiš, ja si urobím krásny chlap, lebo nekomentuje to, čo hovorím. Ja sa musím veľmi sústrediť, keď je niečo. No, ja vácej. Jasné. Mám 3 irony, to je proste na kromp. Steak. A ja mám steaky, no. Raz. Ňa. Paličky. Ja mám veľmi rád, keď mám strašne veľa zásob, takže všetko zbiera, aj z dirtu, aj všetko, aj z piesku. Proste strašne veľa zásob. Fajn. Dáš mi nejaké to uhlia? Za chvíľku, keď dokopem tento strom. Dobre, takže... Pestrom. Poďme... Už len málo. Aj do domu by sme mohli dať nejaké, Veci. fakle, teda. Aj ho troška dorobiť, lebo dom bez strechy. Hej, áno. To neviem. Trošku škaredý domček. Dobre, tak ja už mám železný meč aj železný krompáč. To železo som si už využil. Áno, už je skoro deň. Super. Počkaj, ja vypálim niečo. Daj mi trošku toho uhlia, alebo mi daj rovno fakle. To by mi postačilo. OK, máme ich 20. Lebo daj mi rovno, fakle. Máš ich. 8. No, to ti hádom stačí. Dobre. Ja idem zasa na podlahu, ale vlastne mám drevo troška, no. Takže môžem ísť na podlahu. 8 dreva, postačí na niečo. To stačí na nič. 4, 3, 2, 1. Nemám, idem nazbierať. Dobre, však drevo. Ani ja moc nemám toho dreva, takže... 0? Ne, mám stack niečo. Ani moc ne. Mám ale toho vyrobeného už. No však to je dosť. Gravel, to je môj Gravel? zrozený nepriateľ, takže toho si krásne obídem. To môj áno, no, lebo ho môžem akopať pouze rukou a dá mi to rýchle, než takým akrompáčom alebo... A lopatkou ti to ide ešte rýchlejšie. Ja viem, ale ja radšej použijem ruku. Áno, tvoj nástroj telový. Ja vidím tvoju menovku. Áno, sme to znovu sami. Tento diel má koľko asi? No, neviem. Ešte málo sa mi zdá. No, už sme to možno 5 minút asi. Ani to nie je jasné. No, hej, 5 minút. To áno, to už áno. Sme začali. Ja zatiaľ skopem tento stôl, lebo ten mi tu... Hento, čo robím to video, tak to už skoro je ináč. Je fajn. Čo je tu iné? No, lebo tam je tak, no, lebo sme aj dosť blízko rieky. No, ne tak blízko, ale... Vy asi na obrazovkách nič nevidíte, lebo ja tu mám dosť veľkú tomu, tak aj vy, tak vy už potom duplom nič nevidíte. Teraz by ste mali už... Počkaj, v akej sme výške? Počkaj, kde sa dá táto výška, lebo... Výška, Počkaj. Kde je výška vlastne, Niko? Keď dáš F3, kde máš výšku? Ja viem, to je... Viem, kde mám svetlo. Viem, čo je, ale ostatné... To T. T? Počkaj, to je kde? T. To je DP. A DP, aha, Pčko, vidím to veľké. Aha, čo? To nemôže byť výška. Som vo výške 80 niečo? Keď to máš po anglicky, tak áno. Nie, proste on tam ti ukazuje, že koľko si kostičiek, že keď už budeš jednu kostičku, že keď rozkopeš, no tak to už si pri bedroku. Ja som taký zmetený, ja som Po akej výške, tak no.
Ja som taký zmetený, no lebo práve som vyšiel z domu a znamená som šiel do domu a pritom som chcel si ísť pre nejaké drevo. A ja som Smutné. našiel uhlie, no. Vy asi Oh. tiež znovu na obrazovkách moc toho nevidíte. Možno aj lepšie. Asi moc ne, preto, lebo ja tu... No dobre, už by ste mali, už som to zasvietil. Ja si vidím rovno dám home preto, lebo už nechcem si ničiť ten ironový krompač. Tu toho uhlia ale je, ty vole. Dobre, že dáva XP, to je od 1.3 sa mi zdá. Tá novinka je to fakt super, že to čo vy kopete vám dáva XP, tak ja si myslím, že tú 30 dáte fakt rýchlo. No práve som mi zničil, presne to vyšlo, no super. Čo ja vám dostanem tieto schodíky z dirtu. No a že potom keby ste prišli na náš server, no a že mali také komentáre, tak ich môžete napísať do warpu jedného, že ktorý bude, to sú warp komenty a že tam kľudne môžete napísať, že keď taký a budete chcieť dať, tak my ho možno nájdeme a no teda možno tam dáme, ak budeme s tým súhlasiť. To bude asi ten, že keď rozkopete spodnú časť stromu, že vám spadne celý, takže môžete to kľudne napísať. To je najlepšie pri jungle stromoch. No, to áno. Mám 12 skla. Ja 44 dreva, takže robím tú podlahu. Dobre, ja mám sklo. Ja mám železo. Ja milujem, keď mám veľké zásoby, takže ja sa asi teraz vyberiem kopať niečo. Kopať dirt. No, to ja práve robím. Alebo kopať piesok. Kopem piesok, lebo je... Skôr piesok, no lebo ten je viac všetko sa hodí. Ja si myslím, že z tohoto serveru multiplayerové dobrodružstva bude ich fakt veľa. A nebudú to len multiplayerové, niekedy sa tu objavím aj ja, len Citron, alebo niekedy aj len Max Weber. Takže ja sa na to fakt teším a dúfam, že nám toto a že táto pozícia a že to vydrží minimálne tak rok, alebo aj viacej. No, tak asi tak, keď budeme mať tento server z takých, čo ja viem, takých 20 častí, tak no tak potom môžete ísť aj na môj kanál, no pretože a tam bude zasa znovu opäť asi to aj Max Weber, to som ja. Budem ja natáčať možno na Skybloku, alebo možno ešte na nejakom inom serveri taký multiplayer, takže môžete prísť. Som si práve uveril jedlo. A teraz idem uvariť ďalšie. Raz, 2, 3, 4, 5. Sice jedlo mám, ale nechcem to tu nehať len tak. Si to uvarím. No, keby náhodou prišiel Spider-Bee, čo zožral. Ježiš, prečo ja tak veľmi moc milujem mať veľké zásoby? No, lebo si mal dlho asi krytú. Ale ne na tomto serveri. No, aj na tomto. Nebol by dobrý nápad by dať mixovanú podlahu, že drevo a toto? Ale drevo? Drevo a kobl? No to by bolo dobré. No, to som chcel dať. To by bolo dobré. Ja si tu kopem sandstone, si tu kopem ja. Sandstone, no. Ináč, pre zaujímavosti som našiel na single playeri som našiel toto. Chrám. Hej? Pušný alebo jungle? Pušný. Mám aj fotečky, takže tie možno budú až v popise videa. No teda na mojom kanáli, keby ste nevedeli. Tak znovu potom navštevujte kanál menom Max Weber. A like, odber mu. Určite, že bude rád. No, to budem. To není pochyb. Takže ja mám znovu pol stacku sandstone. A ja zasa 0 stacku dreva. Takže si budem ich musieť nasekať.
Znova a znova a znova. Ja už som pripravený na branch mining. Áno, ja ešte ne. Ešte by som rád... Dia. Ešte by som radšej dokončil tento dom a mohli by sme ísť na to. No tak To bol... sa musím prvé dokopať do bedrocku teda. Počkaj. No tak miesto Citron ja bych ti ešte naradil ešte ten benchmarking, lebo to by mohlo byť aspoň v tretej časti, no lebo keď budeš tuto mať dia to, tak potom to bude tam o ničom. Našiel som, niekto si len tak zo srandy vykopal do endu dieru, takže keď pôjdeš za relixa, tak ju prosím ťa zakop. OK. No, toto drevo nestačí, počkaj, ešte si dám z toho strúby a koľko mám? 36, no, po staku, možno to vydržím. Ježiš, zas Gravel, Prirodzený nepriateľ, neznášam ho zo srdca. No, lebo ti dá flint. No, flint je tak trošku aj na nič. No, to môže mať tento, zapalovač. No. Taký moderný názov, zapalovač. No. Počkaj, my by sme mohli aj, keď nájdem nejaký teda ten obsidian, buď prvé enchant alebo port do netheru, to neviem. No, tak radšej ten enchant, no, lebo port to mám hej tuto. Áno, lenže zase na normálnom, keď No to môžeme mať také 10. sérii. Jasne. Teda, časti. Epizódy. Časti? Epizódy? To je jedno. Epizóda. Neznášam gravel, prečo sa ho tu tak veľa objavuje? A prečo není ani jeden iron? To by ma zaujímalo najviac. No, lebo si už ho mal dvakrát. Ale len 5 som ich našiel, no to je málo. OK, vyšlo mi všetko z dreva na podlahu, takže mohol by som ísť troška aj do... Znovu asi nič nevidíte? Tak si daj fakle. Už som dal. Ja nejdem ešte brain mining, ale idem... No... Ale práve idem normálne mining a tak sa mi zdá, že som našiel jaskyňu a pekne hlbokú. A dosť goldov. Aha, ja mám ironový krom, tak potom môžeme ísť navštíviť. Hlboká, tam som nechcel skipnúť. Som bedrock. OK, tak môžeš ísť navštíviť net, lebo ja už som aj tam. Počkaj, ja idem home, vyprázdním si vrecka. Aby si nemal čo napáť. Lag. Ježiš, hádaj čo je rain. No, ale my sme vyjasnení, no, ja som vyjasnený, takže máš šťastie, že to nemôžem zažiť. Neznášam rain, prečo to je také hrozné? Irony sú, koľko, dávaj. Čakaj na mňa. Ty si už mal, nepodeli si sa. Jasne. Ja, že som sa nepodelil. Áno, na tom serveri áno, ale na tomto ne. Ale už mám 15 týchto ironov. Ty sa nášel. Ja som nehral. Mal si ísť za mnou. Ale videl som sa. Vážne? Tak si mali so mnou a do lesa. Tam je ten zlý, jak sa volá, Enderman, fúja. Potvrď. Mi to? Prosím ťa. Pozor. Počkaj, mne to strašne seká. Irony, jej. Ježiš, prosím ťa, nič nerovno, mne to tak seká. Neviem sa hýbať momentálne. Tu som ich mal. To sú goldy. Hej, ukáž. Počkaj, goldy sú moje. Mieste si tam. Ale že pozri, kde som ich toľko našiel, pozri. Počkaj. Tu ich toľko bolo, tío. Wow. Už mám postaku, tío. Ja si ešte nakopem tieto goldy. Uhlie, super.
bude užitočné. A ja mám uhlie z tej mojej, ale nevykopané. No dobré, máš 4. Počkaj, ja len zastavím. Nemáš nejaké kostičky? Aha, ja mám. Dobre. Ja nemám. Mám, ale chcem zastaviť tento tok hlavný. Poď ďalej, ne? Počkaj, ja len dokopem tieto, že uhlie, lebo ti sa nám zídu. Kde si? Potom ďalšie irony sú moje, lebo ja nemám žiadne. OK, no lebo ja už mám postrako, takže mene sú aj viete na čo. Diváci určite vedia. Á, našiel som irony, super. Opa, auč. Uhni, moje. Ja idem nájsť ďalšie. Tam je obsidiany. Ale nemáme diakrompač, takže nám sú úplne na nič teraz. No ale že za to si ich tu môžeme že krásne uložiť, no aby boli toto neukradnuté, tak Pamätáš si sem cestu, či nie? áno. Dobre. Prepáčte diváci za tieto nesmierne, lava, za tieto nesmierne lagy, ale redstone. Ja už mám tušenie asi, ako tento diel pomenujeme. Mining a šťastie sa na nás usmeje. Usmielo. Prepáčte fakt za tieto lagy hnusné. Lebo práve sa mi robí jedno video, čo sme natočili, sa mi trošku upravuje, takže preto toto má také fakt, také dosť otravné a hrozné lagy. Fakt, Niečo tu vidím, niečo čudné, ale asi sa mi to moc nepáči. Čo? A nie, to bola lava, čo prskala. A ja som našiel ďalšie irony. Čakaj, tuším, sú tu irony, sa mi zdá. Železo. Lapis! Lapis. Že irony. Ty si kade išiel vlastne? Cez tú lávu? Ani neviem. Cez tú lávu si išiel? No, tam som si spravil takú cestičku týmto. Vidím, s koblom. Irony! Aha, vidím tvoju menovku. S tými mojimi lagmi, neviem, či najlepší nápad sa trieskať cez takú cestičku. Ale redstone si zoberiem. No, nemám fakle, super. Ale počkaj, môžem si ich rýchlo vyrobiť. No, jasné. Mám 20 tak. 20 takov. 20. Lava, pomoc. Plavaj po láve. Ježiš, ja idem žrať torčku. No. To je fakt pochuťka, to je fakt akože... No, teraz na niekam pôjdem, lebo všetko som tu vymajnoval. U nás už búchajú tiež. A ne, tu sú irony ešte. To je pochuťka. Keby tak boli diale, tak by ho musel vykopať iba tento citrón. Jasne, citrón má prednosť. A ja som našiel goldy a redstone. A ja. A práve prepáčte diváci, ale musím urobiť toto. Teraz asi uvidíte moje heslo, ale nevadí. Si ho môžeš zmeniť. Jasné. Mr. Citron join the game. Dobre, už to je trošku... Počkaj, nemám... Je tajný? Neviem. To čo je? Neviem, strašne mi to seká, fakt prepáčte za toto, ale... Ja neviem, prečo mi to toto robí, ja to zistím hneď. Ale dúfam, že to není až také hrozné, ako... Ako to vyzerá? Láva hnusná, nechcem ťa tu odprejskni. A goldy, krásne, vás tu veľmi chcem. Vypadni, ty blbá láva. To je hrozné, tá láva, to nemá hlavný tok, to musíš... Irony znova, ale tu ich je pekných veľa. Pekných veľa. Ja mám dneska šťastie na gold. Ja zase na irony. Koľko máš ty ironov? Tak už. Ja mám 14 a 10 goldov. To ani spolu sa nevyrovná. Lapis. No vidíte, zásoby sa nám hrnú a začínajú. Čo to? What the Emerald. Tak to nechce stať, tá fakla. Aha, až teď. Emerald.
Emerald, emerald. Je pod hlavou. Vidíte, čo je divné, že mi nechce stať fakla. To máš nejaký bug. Emerald, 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 emerald. Teď chce, Ja ale... som našiel emerald, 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 emerald. Ale emerald je síce na prd. No, to je. Z toho si môžeš ako tak vyrobiť prdel. Nič si sa nemôžeš vyrobiť, ale je to dobré platidlo pre vesničany. No, jediné na niečo. Ale zase keď vesničan má dobrú ponuku, no tak sa to šikne. To jo. Počkajte, Niko, ja už mám vlastne to video dorobené, takže to stačí zavrieť? No, stačí to zaveť a potom to zavesíš na YouTube. Aha, nemám ešte 98%. No. A neskoček nejaká kvalita. Jasne. Len potom tu nezvyreskne jak zmyslov zbavený jak pred chvíľkou. Neboj sa. Ježiš, mne to strašne seká, fakt, prepáčte. Hotovo. Takže to mám zavrieť? Zatiaľ ne, zatiaľ chod tam, kde som naposledy našiel. Počkaj, ja musím teraz vlastne... Vieš čo, ja to dám na lište a my to urobíme mimo kameru. Ale veď ti to nenatáča. Natáčam ja. No, ale ne tvoju plochu. No, to je vlastne pravda, ale... No tak dobre. Choď... Prepáčte diváci na chvíľku. Ja viem znovu Minecraft. Áno, tie videá. Tam a pozri, aká je kvalita. Počkaj, takže videá. Počkaj, to je... Ktoré je toto? Čo? Ono toto není. Či toto je ono? Počkaj, neviem, či to je ono toto. Ten dlhý názov. Čaute ľudia, som tu zase Aj to medzi videí. A Max Weber. Toto není ono, počkaj. Ja to tu nemám. A máš tam taký dlhý názov? Nemám to ešte tu v týchto oných, ale ukazuje mi, že už to máme tam stiahnuté. Máš to vo videi? Nie. Daj delanie, rýchlo. Sorry diváci, ale musíme tu niečo vyriešiť voľadne a prvej časti videa, takže prepáč. No, toto je ono. To ma práve nezaujíma. Choď naspäť na... Toto je ono. Nie, to je to, čo si práve natočil cez Fraps. No. Počkaj, no tak idem, Minecraft, znovu a znovu videa. Vidíš, není to tu. Ukáž to. Toto není ono, toto není. Ani toto není ono, toto je prvá časť a toto je tá... Jo. Tá zlá, úplne. Toto je tá prvá časť. Aha, toto je tá prvá časť, takže to my chceme, že? No, nie asi, že? Áno, toto je ono, no. No a diváci, tak som späť, takže ja tu budem zatiaľ hrať, no aj keď síce ma neviete, ale pôjdem. 319 MB, máme to. Super, málo. Zatiaľ sa postavím pred Monterionu, aby ste ma to pred Citrónom, aby ste ma troška videli, ako tu minujem. Ahoj. Keď máte niečo z toho. Ja si beriem tie goldy, ktoré tam vidím. OK, ber si. Ne, aj tak za chvíľku dojde kromp, ale ešte mám pri sebe drevený. S tým vykopeš akurát tak. Emeraldík. Už druhý. Super. Juchu. A gold. 11 goldov, 2 emeraldy a pol staku lápisov lazuli a 14 ironov. Super, ja mám stack týchto ironov a po stacku týchto coal, to je neviem, uhlia. To je uhlie. Ďalší lápis lazuli. A práve nachádzam ďalšiu jaskyňu a ďalšie irony. To fakt? Ja mám ale irony šťastie, no.
Emerald! Poď ho vykopať. A to len dáš mne. Kde si? Čo ja viem, počkaj, pozriem sa, kde si ty. No tak, choď tam, kde si naposledy stál. Vidím. Poď sem. Lag. A ten daj mne. No, ber si. Počkaj, chod si ho zobrať. Tam Díky. sa XP. Díky, mám jeden emerald. Super. Teraz by som mal ísť asi domov, lebo musím si zmeniť kromp. Dobre, redstone mám. Ja neviem, koľko už toto video vlastne má, ale vyzerá to, že má už dosť. No takže asi Ja neviem. toto, tak asi za 5 minút toto minovanie skončíme, lebo možno to má fakt dosť. Ďalšie goldy. Ja mám dneska fakt šťastie na tie goldy. To. No takže toto bude fakt len mining a druhé. A vydarený. Mining, vydarený. A druhá časť bude úplne o ničom inom, takže sa Toto nemusí. je druhá časť. Takže tretia časť bude o úplne o ničom inom, takže sa nemusíte báť, že to bude stále to je. Farma alebo nejaká veľká výprava, alebo ja neviem. No, to skôr. Nevieme ešte vôbec, žiadne nápady ešte. Takže sa musíme rozumieť a niečo vlastne na vás kameru, áno, hej. No. Možno, a my pôjdeme ešte, aby sme nezabudli na konci videa odpáliť náš ohňostroj. Áno, takže to bude za chvíľku, lebo. A vy si to pekne užite. Ďalší emerald. Wow. Emeraldík, ahoj. Mne sa dopália tieto irony a potom skončíme, lebo to už je fakt prehnané dosť. Ja som sa zasekol v uhli. Ja sa najem. OK, baterky mám plné. Počkaj, ja ešte sa pozriem, že či toto už je fakt z tejto jaskyne všetko. Tu si robíš srandu, ja som našiel Herobrine? Či to nejsú železné dvere? Ne. Nejsú, dobre. A Herobrine sa mi zdá, že oni tu není, sa mi zdá. Síce bola o tom reč, že to tu bude, ale není to tu. Ale dám taký plugin. Dobre, takže toto už asi bude všetko. Ja idem home a ideme si odpaliť ohňostroj. Jej, super, ja sa zatiaľ pripravím reku. Je dážď, no to je fakt super. Že zatiaľ sa bav zráž mi, ja idem niečo vybaviť rýchlo. Jasné. Takže, jak nám vyrastli sugarcanes. Super správa. Aha, jasné. Dobre, takže máme sugarcanes. To je super. Dobre, díky. OK, som späť, takže poďme von. Počkaj, ja si musím dať fár, aby ste. Lenže ja mám len jednu raketu, takže daj mi polovičku. Jo, a neradi by som ti dal fár, daj si normál, to budeme o troška lepšie. No. Dobre, takže Minecraft teraz má oficiálne rakety. No, takže sa ešte troška porozprávame o novom roku a potom to pustíme a koniec. Dobre, takže môžeme? No, ale ešte nestrelajme. Takže ja si dám za zvuk. chvíľku presne, teraz je 9 hodín. 9 hodín aj 9 minút, takže za chvíľku už bude rok 2013, tak a určite aj Minecraft nezabudol na oslávovanie Silvestra, tak. No, takže dúfam, že. Takže my to ideme vyskúšať. Môžeme? No, takže ešte počkajte, ja chcem napísal mám z toho, takže prajem šťastný a veselý rok Minecraft a dúfam, že ste si užili druhú časť našeho videa, takže dúfam, že dáte like aj subscribe to ako odber, takže môžeme 3, 2, 1. Ideme na to! Takže nejak takto to vyzerá v Minecrafte, keď ste to ešte nevideli. No. Má to aj super zvuky, takže. Ešte. Vyplieskať!
Ó, Dobre, tak wow. prajem šťastný nový rok vám A ja všetkým. napodobne. Hodne Minecraftu a šťastie. Dobre, takže čaute Tak ľudia. čaute. Majte A sa. Uvidíme sa na novom skôr. roku. Čaute. Čaute.